Bože, Ty si vo svojom milosrdenstve ráčil povolať z ničoty k bytiu ľudstvo a štedro si ho obdaroval prírodzenosťou a milosťou. No Tvojej dobrote akoby to nestačilo. Ty, Pane, vo svojom milosrdenstve nám dávaš večný život. Povolávaš nás k svojmu večnému šťastiu. Dávaš nám účasť na svojom vnútornom živote a robíš to len preto, že si milosrdný. Obdarúvaš nás svojou milosťou jedine preto, že si dobrý a plný lásky. Vôbec si nás nepotreboval k svojmu šťastiu, ale Ty, Pane, chceš sa podeliť o svoje šťastie s nami. Človek by však neobstál v skúške. Mohol by si ho potrestať ako anielov večným zavrhnutím. Ale tu sa prejavilo Tvoje milosrdenstvo. Tvoje vnútro bolo pohnuté veľkou ľútosťou a prisľúbil si, že sám dovršíš našu spásu. Je to nepochopiteľná priepasť Tvojho zľutovania, že si nás nepotrestal, hoci sme si to zaslúžili. Nech je zvelebené Tvoje milosrdenstvo, Pane. Celú večnosť ho budeme oslavovať. Anielov naplnil úžas nad veľkosťou milosrdenstva, ktoré si preukázal ľuďom. Buď zvelebený, milosrdný Bože náš, všemohúci stvoriteľu náš a Pane. Vzdávame Ti chválu s najhlbšou pokorou, ukrytý v Tvojom božstva oceáne. Ale človek neobstál v skúšky hodine, spreneveril sa Ti, počúvajúc zlého našepkávanie. Stratil milosti a dary a zostala mu bieda jedine. Slzy, utrpenie, bolesť, horkosť, kým v hrobe nespočinie. A Ty, milosrdný Bože, nedopustil si, aby zahynulo ľudstvo, ale dal si prisľúbenie, že zošleš vykupiteľa. Nedovoľuješ zúfať si, hoci je veľké naše nepriateľstvo, a posielaš svojich prorokov k ľudu Izraela. Avšak dňom i nocou volá ľudstvo k Tebe z priepasti úbohosti, hriechov a všetkej bolesti. Počuj nárek a plač, Ty, ktorý kráľuješ v nebe, Bože veľmi milosrdný, Bože ľútosti. Človek sa previnil, ale nie je schopný odprosiť. Medzi Bohom a človekom vidieť priepasť nekonečnú. Zmiluj sa nad nami, volá hlasom svojej úbohosti. Ale Jahve mlčí a veky ďalej plynú. Ale celé ľudstvo čoraz väčšmi túži za tým, ktorý mu bol prisľúbený. S ním našu zlobu, baránok Boží. Osvieť našu temnotu ako lúč svetelný. A ľudstvo bez prestania volá k Tebe, Pán pánov, o Tvoje nepochopiteľné milosrdenstvo, o Tvoje zľutovanie. Ó veľký Jahve, daj sa uprosiť dnes ráno, spomeň si na svoju dobrotu a udeľ nám odpustenie.